kde sa chce prihovoriť čierny drak. Som tu. Som v každej prebúdzajúcej sa bunke vo vás. Roztáčam vo vás spolu s vami, vašim zámerom, vašou vlastnou dôverou v seba, svoju silu, v svoje znovu prebudené ja. Svoju dušu, ktorá tak dlho spala. Mám na mysli tú časť vašej duše, tú vrstvu vás samých, ktorá sa uväznila na pozemských pláňach. Ak poviem, že bola uväznená, hneď vás napadne to, že vás niekto iný uväznil. Pripravil vám na to samozrejme pôdu. Tí samozvaní bohovia, stvoritelia, urobili všetko preto, aby vám znemožnili stať sa tým, kým skutočne ste. Ľudská bytosť je tým najvýsostnejším prejavom života. Nie je nad všetkými formami života. To v žiadnom prípade. Nie je akoby v tej hierarchii niekde vysoko. Ale ako človek máte v sebe zahutnené toľko energií, toľko rôznych úrovní tej energie, tých vrstiev, pretože celý nekonečný vesmír je mnohovrstevný. Je to, ako by ste prelaďovali rádio z jednej frekvencie na druhú. Je to, ako by ste listovali v nekonečnej knihe, kde jedna strana akoby bola portálom do mnohých ďalších strán. Teda nemusíte listovať, ale môžete aj listovať postupne a zároveň môžete preskakovať akoby z kapitoly na kapitolu a bude vám to dávať zmysel. Robte to tak, ako vám je to príjemné, tak ako to vám dáva zmysel. Neriate sa žiadnymi naučenými frázami, kto to ako má, ako by to malo vyzerať. Pretože to skutočné osvietenie nie je o tom, že budete bľabotať nejaké afirmácie, že sa budete stále upriamovať na to, aké učenia sú, kto múdry niečo povedal, aká bola cesta nejakého gurua, ale budete sa spoliehať sami na seba. Je to tá najťažšia skúška, milované deti, pretože tá skúška sa týka toho, že príjmete samých seba ako ľudskú bytosť, že sa znova naučíte dôverovať sebe a životu, ktorý sa prejavuje skrz seba. A teda aj skrz vás, pretože vy ste prejavom toho života. Vy ste prejavom toho Boha, ktoré nazývam zdrojové srdce. Pretože je to srdce, ktoré bije v rytme života a pre život. Je to ten život samotný, s ktorým a cez ktorý je prejavené a pospájané všetko, čo je. Aj to, čo ešte len bude. Vy ako ľudské bytosti máte dosah na všetky úrovne toho nekonečna, na všetky úrovne zahutnenia tých energií, od tej najväčšej hustoty až po tie najjemnohmotnejšie energie. Pretože to všetko máte uložené vo svojej DNA, ako aj vo svojom tele. Preto je tak veľmi dôležité, aby ste načúvali svojmu telu. Je tak veľmi dôležité, aby ste sa ukotvili v tejto pozemskej realite. Pretože len cez to, že sa stanete skutočne človekom, že príjmete to, že ste muž alebo žena, že príjmete svoje telo v tej jeho posvetnosti a múdrosti, ktorú v sebe nosí, pretože len cez telo sa naozaj rozpamätáte. Len cez to, že sa skutočne stanete človekom, v kombinácii a v prepojení s tým svojim telom sa vo vás potom opäť rozozvučia a prebudia tie bunky, ktoré vo vás ešte spali, tá duša, ktorá vo vás spala, tá časť vašej duše, ktorá sa viaže s pozemským bytím, ktorá tak dlhé 100 000 až stáročia, dlhé eóny rokov vo vás spala. Pretože vo vašom tele sú zakódované čisté
vibrácie Matky Zeme. Matka Zem je čistá. Matka Zem je v prapočiatku vytvorená v tom bezčasí. Ona nie je zafixovaná ani na konkrétny priestor, ani čas. Je to tak nádherná, mnohovrstevná bytosť, že ak by ste mali tú schopnosť ju vidieť v tej celej jej širokospektrálnej kráse, tak by ste sa nestačili čudovať. Ale nedokážete ju tak vidieť dovtedy, kým tak neuvidíte aj samých seba, pretože ako bytosť v ľudskej podobe máte rovnaké kvality, pretože vy a Gaia ste jedno. Stávate sa jedným, pretože ste ako obrovský živý organizmus, z ktorého každá časť funguje oddelenie, ale nedokáže fungovať oddelenie úplne, že by sa neprepájala s tým, čo je okolo neho. Ale pokým sa neprepojíte sami so sebou, tak nedokážete sa prepojiť ani s tým, čo je okolo vás. Bez vášho otvoreného srdca, bez toho, že nájdete sami v sebe tú silu, aby ste ustáli samých seba, aby ste dôverovali samým sebe, aby ste si išli svojou cestou. Nech by ste mali pravdu takú, ktorú nikto iný okolo vás nevyznáva. Aj keby ste mali takú pravdu, ktorú ste ešte nikde inde nepočuli. Držte sa jej. Pretože každý z vás má unikátnu cestu a preto musí byť aj unikátna vaša pravda. Vezmite si to tak, že celé to nekonečno, celý ten nekonečný vesmír má nekonečné, ale nekonečné možnosti rozvoja, spôsobov, ako sa vyjadruje, ako sa seba poznáva, ako sa rozuzľuje a znova sklbuje, ako sa kumuluje, prelína a znova oddeluje. Je teda nekonečné množstvo spôsobov prejavov života, ciest života, foriem života. Tak prečo by mala existovať len jedna jediná pravda? Keď tých pravd je teda viac. Pretože tá pravda je tým čistým bytím. Tá pravda je tým otvoreným srdcom, keď prejavujete a žijete samých seba. Taký, aký ste, so všetkým. Ešte máš niečo, či Ridrak, prepáč, ale bolo to náročné. Nie náročné, ale tak bol si taký nástojčivý. Chcel som len pozdraviť vás, milované pozemské duše. Pretože tým, že si prebudíte tú svoju pozemskú časť duše, tak to má ohromný, ale ohromný dopad na celé vaše bytie, na celú tú vašu multidimenzionalitu. Pretože ak ste tam inde, čo ste, v tých rôznych svojich iných bytiach, tak veľmi trpíte tým, ak nemáte oslobodenú a čistú túto vašu pozemskú časť duše, pretože jednoducho tým, že je pozemský život má taký markantný dosah na celé to nekonečno, pretože na Zemi a aj vy sami v sebe nosíte celý nekonečný vesmír. Vaše telo je zložené zo všetkého, čo kedy bolo, alebo čo sa len vytvorí zo všetkých energií. Všetky bytosti, formy života, energie, nebuly, hviezdy, planéty, všetko, čo si len viete predstaviť, to všetko vložilo do vás svoje kódy, svoje vibrácie, svoje gény. A vy to všetko v sebe nosíte. Preto je tak veľmi dôležité, aby ste sa spojili so svojím telom. Aby ste prijali to, že ste človek. Aby ste prijali zodpovednosť za seba, za svoj život, ale aby ste sa naučili dôverovať sebe. Nie len svojmu srdcu, ale aj svojmu telu, pretože telo máte dokonalé. Dokonalé tak, že dokáže fungovať dokonale aj v nedokonalých podmienkach. Či tých, ktoré sú vytvorené zvonku, alebo tých, ktoré si vytvárate vy sami vo vnútri. Ale o tom vám bude rozprávať neskôr viac Malomá. Chcem vás len povzbudiť k tomu, aby ste sa nebáli ísť po svojej ceste, aby ste sa stali tým otvoreným portálom, obojsmerným portálom, pretože ten portál som do vás vložil ja. Vložil som ho do vás nie ako nejaký implantát či parazit. Je to moja
časť, ktorú som vložil z toho nekonečna, ako moju esenciu, ako niečo, čo je mi prirodzené. Tak to máte v sebe. Mnohí ste sa s tým darom už zblížili, otvorili ste si ho. Lebo cesta človeka je cesta k tomu, aby sa stal obojsmerným kanálom, portálom, aby sa stal multidimenzionálnou bytosťou, pretože vy ako človek si dokážete uvedomovať všetky svoje iné bytia, pretože si k sebe viete stiahnuť celé tie nebesá, celé tie nekonečné diaľavy, vesmíry oceánov, nebúl, portálov, hviezd, planét, iných galaxií, všetkého, čo si len viete len predstaviť, centrálneho slnka, vášho slnka, kde sú slneční draci. Je toho tak mnoho, čo sa k vám hlási, ale tým, že o tom neviete, že to vôbec existuje, tak je to mimo vášho záujmu. Už sa neriate, len neinklinujte alebo neupriamujte svoju pozornosť len na tie bytosti, o ktorých sa tak rozpráva, alebo o ktorých tak všade sa hovorí v ezoterike. Samozrejme nie je dôvod, aby ste ich zatracovali. Vôbec to nemám na mysli. Skôr mám na mysli to, aby ste si vnímali to nekonečné po svojom. Aby ste si ho pomenovávali po svojom. Aby ste sa nenechali zdržiavať a znechucovať alebo zneisťovať tým, že vám niekto povie, že takto si to nemôžete myslieť, takto to nemôžete cítiť, alebo nebodaj, že to tak nemôžete pomenovať. Vy si to môžete pomenovať tak, ako vám je to ľúbezné, ako vám to sedí, ako to s vami ladí, pretože len vtedy sa dokážete napojiť na to nekonečno skutočne cez samých seba, pretože vy sa nenapájate cez niečo, čo je mimo vás. Tým, že ste portálom, tak si hľadáte tú pravdu v sebe, cez seba sa prepájate s tým všetkým, čo je v tom nekonečne, pretože celé to nekonečne nosíte sami v sebe, len ste na to zabudli. A preto ste prišli, aby ste sa na to rozpamätali. Nie je žiadne zvyšovanie vibrácií matky Gáje alebo zachraňovanie tohto sveta, ktorý je na pokraji svojho zrútenia. Prosím vás pekne, už to tu bolo toľkokrát. Toľkokrát ste už dovolili, aby sa jednej katastrofe zabránilo tým, že sa vytvorila katastrofa druhá. Však už sa spamätajte. Už si rozpamätajte na tú pravdu, aj na tie lži a ilúzie, ktorým ste verili také dlhé stáročia a tisícročia, eóny rokov. Spomeňte si na to, že to nikam neviedlo, že jediná cesta k tomu, aby ste sa skutočne oslobodili, je, že sa stanete človekom a že cez seba ako človeka uzriete tú pravdu takú, aká je. Nech je surová, ale bude čistá a bude vaša. V tomto budete vo mne mať veľkú oporu. Som pri vás. Som stále pri vás, ak budete hľadať pravdu. Budem pri vás a budem vám pomáhať vždy, keď ma zavoláte, aby som vám, tak povediať, skryl chrbát vtedy, keď bude toho na vás veľa. Vtedy, keď to bude na vás tlačiť, pretože to bude na vás tlačiť na všetkých vašich úrovniach. Na mentálnu, na fyzickú, emočnú, aj tú éterickú. Pretože ako pozemšťan máte dosah na všetky tieto úrovne, teda na všetky svoje iné bytia a na všetko, pretože vy ako človek ste už multidimenzionálny. Vaša duša, pozemská časť tej vašej duše ďaleko presahuje vaše fyzické telo, aj Gáju ako takú, zem ako takú, chápete? A pritom je to opäť len zlomok toho, čím alebo kým skutočne ste, kde zasahujete alebo presahujete ako vaša duša, vy ste v podstate v celom tom nekonečne. Tam nie sú pyramídy, že prechádzate z línie do línie, z dimenzie do dimenzie a teraz nejaké osvietenia, iniciácie a rituály. Nepotrebujete k tomu nič. Len vaše otvorené srdce a to, že budete chcieť a túžiť, vidieť a rozpoznať tú pravdu. A že ju príjmete, pretože jedine pravda vás oslobodí. Prajem vám všetko dobré, deti milované. Neberte to prosím zlom, že vás volám deti. Skôr to berte tak, že vás milujem a že vo mne môžete nájsť tú otcovskú ochranu. Ak ju nedokážete ešte nájsť sami v sebe. Pretože všetci máte v sebe všetko. Všetko máte v rovnováhe.
Aj keď ste žena, máte v sebe silného otca, silnú oporu mužského princípu. Aj keď ste muž, tak máte v sebe znova tú vyživujúcu matku, liečiteľku. Máte vždy v sebe všetko. Ale pokým to v sebe ešte nemáte v rovnováhe, môžete sa upriamiť buď na mňa, alebo na iné bytosti, ku ktorým vás to ťahá, ku ktorým vás to prirodzene nejako viaže, kde cítite skutočné prepojenie v tom tichu svojho srdca. Nie sú tam už žiadne ovácie, nie sú tam žiadne stále také prekvapenia, tie drámy, ktoré častokrát prežívate, že sa vo vás začne až krútiť ten svet. Nevždy je to, čo je skutočne pre vás to výživné. Ja vás nechcem teraz odrádzať od toho, aby ste mali hlboké pocity, ale to hlboké prežívanie sa deje v tom tichu vo vás samých. To hlboké prežívanie vo svojom tichu, kde prežívate aj svoj smútok, aj radosť, všetko. Je to, ako by ste to premiešavali v obrovskom priestore, ako čierna diera, ktorá to v sebe všetko melie. Neviete kde je cesta, nevidíte začiatok, ani koniec, ani dno, ani vrchol, nevidíte nič. Máte len samých seba. Môžete sa spoliehať len na samých seba. A práve v tej chvíli, keď sa začnete spoliehať na samých seba, tak sa dozviete o sebe toho najviac. A nájdete v sebe tú silu v tom, aby ste povstali z toho svojho popola. Pretože len cez smrť sa znovu zrodiť. Nie cez smrť fyzickú, ale cez tú smrť, ktorá musí prejsť všetkými vašimi úrovňami. Teda aj mentálnou, aj emočnou, aj fyzickou, éterickou, že necháte to staré odísť. Ale odísť nie tak, že to v sebe pochováte zaživa, ale že to prežijete, prežujete, precítite, uvoľníte. A z tej uvoľnenej energie vo vás zostane ale hlboké poznanie a múdrosť, ktoré vám už nikto nezoberie. Takže toľko od čierneho draka. Dúfam, že to bolo pre vás povzbudením, lebo pre mňa bolo. Tak zatím. Pa, pa.